Správy televízie Severka. Na Žilinskom gynekologicko-pôrodníckom oddelení fakultnej nemocnice s poliklinikou bolo v roku 2018 odliečených 3500 pacientiek. Pôrod tu absolvovalo 1507 mamičiek a na svetu prišlo spolu 1528 detí. Vlani prešlo oddelenie gynekológie a pôrodníctva výraznými zmenami. V tomto aj v minulom roku začali pribiehať výrazné rekonštrukčné práce, ktoré sa týkajú jednak oddelení ako takých, ktoré sa týkajú jednotlivých izieb pre klientky a samozrejme, ktoré sa týkajú aj pôrodnej sály. Pôrodnú sálu sa nám podarilo zrekonštruovať za výrazného prispenia riaditeľstva ako aj sponzorov. Je urobená na štýl boxov, ktoré zaručujú budúcej mamičke pri pôrode toľko vítanú intimitu a príjemné prostredie. Okrem štandardných izieb sú na pôrodnícko-gynekologickom oddelení k dispozícii jednolôžkové izby a súkromné apartmány. Veľkou novinkou bude i pripravovaná ponuka masáží. Gynekologická časť je v tejto chvíli sa ešte prerába, ale už sa nám podarilo zrekonštruovať na novo asi 7 izieb, ktorým sa nám podarilo na novo pripraviť celú jednu časť, ktorá obsahuje kúpeľňu novú, takisto s dvoma novými záchodmi, čiže zväčšíme možnosť a počet priestoru, ktorú tá pacientka potrebuje na dodržiavanie nejakých hygienických štandardov. Plán rekonštrukcie je nielen pôrodná sála, ale aj predpôrodná sála. Takisto máme v pláne zrekonštruovať prízemie, kde sa nachádza príjmová ambulancia. A tohto roku, to už je skutočne na spadnutie, sa bude realizovať kompletná výmena výťahov, ktoré budú už ozaj na úrovni 21. storočia. Treba povedať, že gynekologické porodnícke oddelenie funguje ruka v ruke s novorodeneckým oddelením, ktoré máme takisto na vysokej odbornej úrovni. Sme vlastne záložné perinatologické centrum Martinskej kliniky pre celý stredoslovenský, respektíve pre celú Žilinskú župu. V rámci toho nie len porodnícka časť, ale aj novorodenecká časť prechádza modernizáciou, vrátane materiálneho vybavenia. Pár dní naspäť sme dostali nový sonografický prístroj pre narodené detičky. Takisto za veľké vďaky sponzorom sme dostali nové vozičky pre novorodené detičky, ktoré sú ozaj dizajnovo veľmi pekné. Takže za to by sme chceli poďakovať všetkým, ozaj všetkým sponzorom, ktorí ruka v ruke pomáhajú nášmu vedeniu a nášmu oddeleniu, aby sme zlepšili kvalitu služieb a celkový ten feeling z nášho oddelenia. Ja som tu 2 dní, tretí deň už a spokojná som veľmi, či s personálom, ktorý je veľmi napomocný vždy, keď potrebujem. Takisto vybavenie moderné, nové, všetko to tu žiarí, veľmi som spokojná. Snahou vedenia nemocnice, oddelenia a zamestnancov je, aby sa pôrodnícko-gynekologické oddelenie stalo výkladnou skriňou Žilinskej fakultnej nemocnice s poliklinikou. Pevne verím, že napriek tomu, že sme posunuli gynekologicko-pôrodnícke oddelenie na nejakú vyššiu úroveň, tie mety si dávame ďalej a vyššie, aby sme lepšie a k väčšej spokojnosti klientiek obslúžili do budúcnosti viac a viac spokojných pacientiek a mamičiek. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.